vás podmienilo k tomu, aby ste prijali moderovať tento Unifest 2007? Bolo to veľmi ťažké rozhodovanie. Rozhodoval som sa asi 35 sekúnd. Prišiel za mňou pán Kamil Križan pred 4 rokmi a povedal: Richard, mohol by si zobrať aspoň 3 večery na Unifeste, máme ich 10. Súhlasil som. Po prvom Unifeste prišiel za mňou, keď bol druhý ročník, a povedal: máme opäť 10 dní Unifest, druhý ročník, mohol by si zobrať aspoň 5 dní. Zobral som. Po druhom ročníku Unifestu prišiel za mnou, že na treťom ročníku Unifestu by som mohol zobrať 7 dní. Zobral som. A po treťom ročníku Unifestu prišiel za mnou, že by som mohol celý Unifest robiť sám. Tak som si povedal, že dobre, skúsim to. Všetci moderátori sú obsadení, majú iné lepšie kšefty, tak ja sa tu sám trápim na takom obyčajnom národnom pivnom festivale, kde už tento rok bolo viac ako 60 000 ľudí. A minulý rok to bolo 67 000. Čo ma podnietilo? Ľudia rozhodli, aby som tu bol. Rád robím služobníka ľuďom. A vo vašej úlohe zabávača, kde by sme vás mohli vidieť? V žiadnej televízii, v žiadnom rádiu, len na voľné nohy. Chcem byť slobodný a chcem si užívať. Ja by som chcel, aby ľudia videli aj toho, čo to filmuje. Poprosím kameru, lebo všetci sa pozerajú len na mňa. A teraz, priatelia, vidíte toho, čo to všetko filmuje a ktorý za tým všetkým stojí. Takže ja zaujímavý nie som. Zaujímavé len to, že budúci rok máme 5. narodeniny, prídite. A príde určite aj on. Takže lúčim sa s vami. Ahojte!